Ak by ste si v Taliansku objednali preso, čašník by sa na vás pozeral ako na mimozemšťana. Ozajstní znalci a milovníci kávy síce šíria osvetu a dokola všetkým opakujú, že preso ani pikolo neexistuje. No Slováci si stále melú svoje. Skrátka, sme kávoví barbari. Samo je odborník na kávu. Barista. Tiež sa mu z pikola a presa ježia chlpy. Nie náhodou. Volá sa totiž Samo Chlpek. Má vlastný blog o káve a vie o nej rozprávať ako chodiaca encyklopédia. Je voňavá, chutná a dokáže nás nabudiť. Aj preto milujeme kávu. Poďme si ale teraz ukázať dôvody, prečo je dobré milovať aj tých, ktorí nám vedia dobrú kávu pripraviť. Jedno preso, prosím. Slečna, mysleli ste espresso? Mnoho ľudí si objednáva preso, ale v podstate správne to je espresso, pretože každý Slovák myslí pod presom taký ten menší bazénik vody, kávového výluhu, tak sa mu snažíme vyhovieť. Samozrejme, nebudeme ho karhať, že teda tento nápoj neexistuje, ale slušne ho poučíme. Existuje aj piccolo, maličkú kávu, keď si objednal? Takže piccolo vôbec neexistuje. Je to buď single shot espressa, alebo teda je to klasické espresso. Neriskujem ja ako laik, že keď si vyberiem za partnera toho baristu, tak budem stále napomínaná? Zo začiatku určite áno. Ty si dokonca napísal aj blog o tom, že prečo je dokonca výhodné mať baristu za partnera. Áno, áno, jedného času som teda vymyslel blog post, alebo teda článok. Výhoda je hlavne v tom, že pije kvalitnú, čerstvo pripravenú a voňavú kávu. Či je to pravda, tak to už by bolo potrebné sa spýtať mojej priateľky. Poďme si teda preveriť bod po bode, či je naozaj pravda to, čo tvrdí. Som rozlišovala Nesku a Turka do skla. Teraz rozlišujem také pojmy ako V60 a Airpress a podobné. Príležitosť sme si nenechali uísť a spravil nám krátku ochutnávku špecialít. Takže tu máme filtrovanú kávu. Toto je káva, ktorá sa dá pripravovať jednoducho aj doma. Nemusia ľudia vyhadzovať zbytočné peniaze za nejaký drahý stroj. Páči sa? Á, ďakujem. Tak to je teda originál preso. To je... Preso? To nebolo na stroj. Dala by som do toho cukor. Taliani pijú aj s lyžičkou cukru, ale v podstate oni si ju tam iba ako keby vhodia na tú vrchnú krému a nemiešajú a v podstate sa prepijú k tomu cukru. Nie len skvelá káva, ale zažijete vraj aj gastronomické nebo. Je to tak. Ja som strašne šťastná, že ho mám, pretože som labužnička a ešte som s ním nebola v zlej reštaurácii. Keď už človek pracuje v gastronomii, tak sa snaží jesť a piť iba to najlepšie. Na Slovensku máme pár podnikov, ktoré takéto gastronomické nebo vedia dopriať aj obyčajným lajkom. Len to stačí vyhľadať. Dokonca vraj aj navarí. Je šikovnejšie ako ja v kuchyni. Keď je čas, tak varím rád. Samozrejme, nie vždy to ide, pretože keď ten barista príde po 15-hodinovej šichte domov, tak to nie je, že by sa postavil za šporák, ale rád si chce teda nejaký relax dať. Ďalšia údajná výhoda. Káva do postele každé ráno. Pretože je horúca, je dobrá. Nerobím to pravidelne, nakoľko nie je na to čas a baristi musia stávať veľmi, veľmi skoro, takže ich priateľky ešte sa prevracajú na druhý bok. Nemusíme sa pri ňom bať o budúcnosť. Baristov je momentálne na Slovensku málo a je to práca, ktorá každým dňom je viac a viac docenená. Stále napreduje, stále je tam nejaký ten progres. Vďaka práci objavíme nezvyčajné miesta. Možno aj vďaka tomu blogu sa dostanem tam, kde to teda je zaujímavé aj pre lajka. A môžem mu takto sprostredkovať ten zážitok. Najviac, čo vo mne zanechalo zážitky, sú určite Vysoké Tatry. To bol pre mňa úplný zážitok, pretože dievča z dediny sa zrazu dostalo do takého krásneho, novootvoreného hotela. Má na nás dostatok času. V tomto je to trochu horšie, že on aj keď nerobí kávu zrovna, tak píše blog. Je tam voľného času na priateľku dosť? Snažím sa ho korigovať. Krátky súhrn. Chodiť s baristom má svoje výhody, aj nedostatky. Záleží na vás, čo ste ochotné tolerovať. Alebo vás tento chlapec presvedčil. Napriek tomu, že teda najprv káva, potom ja. A napriek tomu by som určite odporúčala mať doma baristu, pretože sa to oplatí.